Kozmetický set Velmax Hyaluron 5 obsahuje 4 produkty, ktoré potrebujete pre každodennú starostlivosť o pleť. V kozmetike Hyaluron 5 je 5 rôznych druhov kyseliny hyaluronovej, ktoré dodajú pleti omladenie a vyhladenie vrások. V balení nájdete koncentrát kyseliny hyaluronovej, ktorý je dokonalý hydratant a je vhodný aj na zapracovanie ultrazvukovou špachtlou či žehličkou na pleť. Jeho ultraľahká gelová textúra dodáva pleti sviežosť a napnutie. Sérum Collagen Booster s unikátnym vzorcom kyseliny hyaluronovej je obohatené o vysokoúčinné peptidy pre stimuláciu kolagenu. Vďaka tomuto hodvábnemu séru sa pokožka vyhladzuje a kontúry tváre sa spevňujú. Nechajte vaše oči zažiariť s ultrajemným osviežujúcim gélom, ktorý sa vďaka svojmu jedinečnému zloženiu skvele vstrebáva bez pocitu mastnoty alebo napnutia. Hydratačný krém zanecháva pocit pevnej a regenerovanej pokožky vďaka zloženiu obohatenému o lipidy a výživné látky. Vyskúšajte set Hyaluron 5 od Velmax a doprajte omladenie rôznym vrstvám vašej dermy.